Jednočlenná veta, slovesná a neslovesná. V tomto videu si zodpovieme nasledujúce otázky. Aké dva druhy jednočlennej vety poznáme? Čím sa vyznačuje slovesná jednočlenná veta? A nakoniec, čím sa vyznačuje neslovesná jednočlenná veta? O jednočlennej vete sme si už hovorili. Stručne si zopakujme, že jednočlenná veta má nerozčlenené jadro a toto jadro sa nazýva vetný základ. V jednočlenej vete preto nenájdeme prisudzovací sklad. Vetný základ jednočlenej vety môže byť slovesný alebo neslovesný. Nezľaknime sa množstva textu a poďme si povedať o slovesnej jednočlenej vete. Ak je vetný základ vyjadrený slovesom, hovoríme o slovesnej jednočlenej vete. Vetný základ jednočlenej vety obsahuje slovesá, ktoré pomenúvajú prírodné javy, napríklad vonku prší, od rána mrholí alebo odrazu silno zahrmelo a ľudské pocity napríklad smedí ma alebo zaiskrilo sa mi v hlave. Pozorujme tieto štyri vety. Už svitá, celý deň krásne snežilo, nechutilo mi a ferovi sa celý deň zýva. Slovesný základ máme vo vetách farebne vyznačený. Čo si môžeme všimnúť je, že sloveso je vždy v tretej osobe singuláru stredného rodu. Vo vetách tiež nevieme určiť, kto je pôvodcom deja. Ešte raz si ukážeme myšlienkový postup pri zisťovaní slovesnej jednočlennej vety. Máme tri zdanlivo podobné vety. Fero celý deň zýva. Skúmajme jadro tejto vety. Kto zýva? Fero. Fero je podmet. Čo robí podmet? Zýva. Zýva je slovesný prísudok. Zistili sme, že veta Fero celý deň zýva má rozčlenené jadro na podmet a prísudok a je to dvojčlenná veta. Pozrime sa na druhú vetu. Dieťa celý deň zýva. Kto zýva? Dieťa. Dieťa je podmet. Čo robí podmet? Zýva. Zýva je slovesný prísudok. Nedajme sa popliesť stredným rodom, ono, pretože vieme určiť pôvodcu deja, je ním dieťa. Zistili sme, že veta dieťa celý deň zýva má rozčlenené jadro na podmet a prísudok a je to teda dvojčlenná veta. Pozrime sa na tretiu vetu. Ferovi sa celý deň zýva. Kto, čo sa zýva, to je nezmyselná otázka. Nevieme určiť pôvod sudeja. Zýva sa nie je prísudok, ale slovesný vetný základ, teda ide o slovesnú jednočlennú vetu. Ešte raz si zhrňme poznatky. Jednočlenná slovesná veta má vetný základ utvorený slovesom, ktoré je v tretej osobe singuláru stredného rodu a pôvodca deja je neznámy. Vetný základ ale môže byť vyjadrený aj inak ako treťou osobou singuláru stredného rodu. Poďme si povedať o neslovesnej jednočlennej vete. V neslovesnej jednočlennej vete môže byť vetný základ vyjadrený neurčitkom alebo inými slovnými druhmi. V neurčitku nájdeme zákazy a príkazy typu stáť, sadnúť, ľahnúť, nefajčiť. No a medzi inými slovnými druhmi nájdeme podstatné a prídavné mená, napríklad potraviny, hospodárske noviny, ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Ide o názvy a za názvami sa bodka nepíše. My máme tieto názvy oddelené bodkočiarkou preto, aby bolo vidno, kde končí jednočlenná veta neslovesná. Neslovesný vetný základ môže byť vyjadrený aj príslovkami, napríklad. Výborne. Hotovo? Interpunkciu za nimi písať musíme. Ďalej časticami, napríklad pravdaže, samozrejme, za nimi píšeme interpunkciu. Vetný neslovesný základ môže byť ale vyjadrený aj citoslovcami, napríklad pst, jaj, alebo fuj. Za nimi píšeme interpunkciu. Zhrnime si to. Neslovesná veta jednočlenná môže byť vyjadrená neurčitkom alebo inými slovnými druhmi, a to podstatnými a prídavnými menami, príslovkami, časticami a citoslovcami. Za neslovesnými jednočlennými vetami, ktoré sú názvami, napríklad Tesco, Mestský úrad, Matematika alebo nápismy, uzáver plynu, hydrant, únikový východ, sa interpunkcia nepíše. Zastavte si video a rozdielte jednočlenné vety na slovesné a neslovesné. Potom svoju prácu skontrolujte podľa riešenia, ktoré nasleduje. Tak, nachádzame sa v riešení, hnedou farbou máme vyznačené jednočlenné slovesné vety a zelenou neslovesné. Svoju prácu si teraz môžete skontrolovať, Video si pokojne pozastavte, dôkladne si vety prezrite a zdôvodnite, prečo je veta slovesná alebo neslovesná. Záverečné zhrnutie a krátke odpovede na otázky. Aké dva druhy jednočlennej vety poznáme? Poznáme jednočlenú vetu slovesnú a neslovesnú. Čím sa vyznačuje slovesná jednočlenná veta? Je to veta s nerozčleneným jadrom, ktoré nazývame vetný základ. Tento vetný základ je utvorený slovesami, ktoré pomenúvajú prírodné javy a ľudské pocity. Slovesá sú v tretej osobe singuláru stredného rodu a pôvodca deja je neznámy. Čím sa vyznačuje neslovesná jednočlenná veta? Je to veta, ktorá má tiež nerozčlenené jadro, teda vetný základ. Tento vetný základ je utvorený alebo neurčitkom, alebo inými slovnými druhmi, a to podstatnými a prídavnými menami príslovkami, časticami alebo citoslovcami. Za neslovesnými jednočlennými vetami, ktoré majú povahu názvou alebo nápisov, interpunkciu, teda bodku, vykričník alebo otáznik, nepíšeme. Za ostatnými vetami interpunkciu píšeme.